Ahoj, zamýšľal som sa, ako by som začal toto video a myslím si, že by som to poňal tak, či sa ešte oplatí Canon EF 85 f1.8 USM aj v roku 2026. Za mňa určite áno, nakoľko je to objektív, s ktorým som sám začínal. Je to môj obľúbený objektív, či už na fotenie, natáčanie, jednoducho na všetko, kde je dosť veľa miesta na toho použiť. Nakoľko ja keď som začínal, tak som ho používal na APS-C foťaku, ktorým bola vlastne Canon M50 Mark II. A keďže tamto malo kropový faktor 1,6, tak z tej 85 bola 135, ktorú som vedel využiť, nakoľko som začínal fotením futsalu. A keď som sa s týmto objektívom postavil do stredu ihriska, tak vedel som urobiť fakt fotky či už pri bráne, na strede ihriska alebo kdekoľvek. Neskôr som si ho zamiloval aj čo sa týka portrétov alebo na svadbách, na rôznych iných foteniach, či už to boli eventy alebo fotenia pre rôzne značky. A keď som sa rozhodoval, že prečo práve 85, mal som možnosť si vyskúšať klasickú 50 f1.8, ktorú poznáš pokiaľ fotíš alebo sa venuješ foteniu. Majú či už Sony, Canon, Nikon, jednoducho všetky značky ju majú. Je to pomerne lacný objektív, ktorý na začiatok je perfektná voľba, ale keďže som mal možnosť si ho vyskúšať, mal som možnosť si ho kedykoľvek požičať, tak som sa rozhodol, že treba to využiť a kúpiť aj niečo druhé. 85 bola pre mňa voľba hlavne kvôli tomu, že sa mi páčilo to nádherné rozostrenie v pozadí. Videl som ako fotia, rozhodoval som sa medzi viacerými objektívmi a toto bola tá voľba možno aj preto, že na to, aký je to úžasný objektív, aspoň z môjho pohľadu, tak nestal fakt veľa peňazí. Teraz už sa dá väčšinou zohnať iba bazárovo, kvázi z druhej ruky, ale myslím si, že je to určite perfektná voľba aj teraz. Naozaj, keď fotíš eventy alebo nejaké rôzne akcie, kde sa nedokážeš dostať až tak blízko buď k nejakým interpretom, alebo k nejakému pódiu, alebo možno išiel si fotiť nejakú konferenciu, alebo poprípade naozaj svadbu a nemôžeš sa priblížiť tak blízko, tak 85 je určite perfektná voľba. Dokáže sa s tým naozaj hrať, tým, že máš možnosť používať či už autofokus alebo manual focus. Čo sa týka autofokusu, zatiaľ ma nikdy nesklamal. To boli rôzne eventy, svadby alebo produktové fotenia. Nakoľko sa radí už medzi teleobjektívy, tak musíš mať naozaj priestor. Teraz poďme hlavne k videu. Nikdy som si nemyslel, že ju budem používať aj na video, nakoľko na fotenie bola perfektná. Portréty, či už boli svadobné portréty, alebo nejaké rodinné, alebo som dokonca brával som ju aj s tým APS-C-čkom, keď som išiel niekde s rodinou. Pofotil som s ňou rôzne zaujímavé autá, alebo aj rôzne budovy. Myslím si, že naozaj dokázalo to čarovať nádherné fotky. Až raz prišiel moment, kedy som chcel vyskúšať niečo s tým natočiť. A prišla taká možnosť, nakoľko sme natáčali pre Victory Motion, a točili sme vonku, bol to beh a hovorím si, že bol by zaujímavý aj taký záber, nakoľko mohol som ísť ďalej, tak som skúsil nahodiť. Bolo to dosť náročné, nakoľko nechcel som to dávať na gimbal, chcel som to točiť z ruky a keďže to nemá stabilizáciu, tak musel som naozaj držať pevne ruky, ale zábery, ktoré z toho vznikli, tak boli naozaj úžasné. Odtedy som ju použil už viackrát a myslím si, že pre každého, či už je to začínajúci fotograf, kameraman, alebo jednoducho chceš iba tvoriť nejaký content a máš možnosť používať foťaky, či už sú to APS-C foťaky alebo full framey. Pokiaľ sú to aj nové RF-kové a máš nejakú tú redukciu na EF objektív, tak myslím si, že 85, čo sa týka pomer cena výkon, je úžasná mašina. Za mňa má určite zmysel aj v 2026 a mne keby sa pokazila alebo nebodaj rozbila alebo niečo nefungovalo, tak určite by som riešil opravu alebo kúpu novej, nakoľko ten objektív si u mňa našiel určite miesto. A čo sa týka nejakých prác, najčastejšie s ním fotím portréty alebo rôzne fotenia vonku, či už sa jedná o produktové fotenia, o dizajnové fotenia pre značky alebo o svadby. Nakoľko na vnútorné fotenie používam artovú Sigmu 35 v 1.4, ale aj táto 85, dokonca aj v niektorých vnútorných priestoroch, čo sa týka napríklad svadieb a eventov, tak ma veľakrát akoby zachránila, lebo keď som vedel, že nebudem sa moc blízko priblížiť, tak keď som mu nahodil na foťák, či už to bolo ohľadom videa,
alebo fotiek, tak dával som to buď na fotky, som to dával buď na APS-C, aby som vlastne z toho mal tú 136, alebo som to dával vlastne na môj full frame, ktorý keď natáča 4K, tak má 1,5 crop, čiže z toho bola vlastne 127 a dokázal som naozaj z veľkej diaľky natočiť zábery, ktoré by sa mi s tou 35 nepodarili. Jasné, existuje tu aj drahšia varianta týchto objektívov, či už sú to EF-kové alebo RF-kové, také s tým červeným označením, čo sú vlastne z L-kovej rady. Ale myslím si, že pokiaľ by si išiel riešiť L-kovú 1.4 alebo túto klasickú USM 1.8, tak čo sa týka pomer cena výkon, je táto 85K za mňa určite perfektná voľba. A ak baví ťa takýto štýl videí, či už keď budem rozprávať o rôznej mojej technike, alebo o tom, čo sa všetko s touto technikou dá dokázať, tak určite budem rád, keď ma budeš sledovať, dáš like na toto video a napíš mi kľudne do komentáru, či máš 85 doma, či si ju niekedy mal možnosť použiť, alebo poprípade, či ťa toto video zaujalo natoľko, že by si ju chcel aspoň vyskúšať a možno, že si ju zamiluješ takisto jak ja. Takže budem rád, keď budeš sledovať ďalšie moje videá a určite sa vidíme pri ďalšom. Čau!